aby sme boli dobrí. Za všetko ďakujeme. Za všetko a za všetko ďakujeme. Čo, aj za to, že sa ti v škole darí. A za to, že má Ňaňa prácu. Že máme stále jedlo na stole. Dobre. A teraz víno sa poďakuje. A že sa máme radi. Hej. Vinoča i Syna i Ducha Svetého. Amen. Ježiško nás prosíme sa, aby ďakujeme ti za dobrý deň, aby sme boli zdraví, aby sme neboli chorí, aby sme sa nebili. A ďakujeme za všetko. A ďakujeme ti za všetko, čo sme dostali, aby sme mali dobrú, aby... To je okej. Okay. Že sme happy. Aby sme mali že sme happy, že sme to všetko dostali, hej? Tak ďakujeme. Prajeme si dobrú chuť. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Vinoči, Syna i Ducha Svätého. Amen. No tak ale.